Ktoré mesto momentálne nazývaš svojím domovom? Bratislava. Najobľúbenejší hud v Bratislave? Tých je viac. Šávko, Dunajská, Bermudiak, stále. Ak by si mal opísať Bratislavu 3 slovami, aké by to boli? Štát v štáte, ostrov, asfalt. Ak by Bratislava bola pesnička, aká by to bola? Ja som sa narodil na Gešove v Petržalke, takže pre mňa by to bol stále ten Miller po schodoch, alebo teda výťah opäť nechodí, lebo viac som sa nachodil po tých schodoch. Skrytý klenot v Bratislave, o ktorom málo kto vie. Pláž pri La Franconi? Lanfranconi. Ja teraz neviem, No nemôžem do bratisky povedať La Franconi, vieš. Kam sa chodíš najesť? Otoca? Najobľúbenejšie miesto na Slovensku, na ktorom si koncertoval? Určite na Tyršaku pod Starým mostom. Keď bol COVID, tak sme robili, že prázdne miesta a to sme chodili po reštauráciách a baroch, ktoré sú zavreté prázdne a tam sme hrali. To mal dosť silný aj taký odkaz, aj spirit. Aká asociácia ťa napadne pri týchto slovách? Piešťany, Festival, strmá voda, chuť bahna v úst, som to pil totiž. No. Petržalka, Ganža, Groslingová, Gamča, Miletička, Fo, Trenčín. súčasnosť. Najikonickejšia budova na Slovensku? Bratislavské krematórium od Milučkého. Najkrajší výhľad? Železničný nadchod nad železnicou, predstav si, v Bratislave, keď ideš od Pionierskej a ideš smerom na Kolíb, lebo tam vidíš vlastne Bratislavský hrad v 2Dčku. Miesto, kde vznikla tvoja najobľúbenejšia pesnička od Billy Barman? Teraz sa ten podnik volá Irin, predtým to bolo u Bruna. U Bruna vznikla doba. Tam sme sedeli, až kým to nezavreli a kým sme to nedopísali, takže celé sme to tam naškrebali. Kam utešieš, keď chceš byť úplne sám? Na záchod. Miesto na Slovensku najviac hodné Instagramu? Chata na Zelenom plese, Brnčalka, pre mňa silné. Čo pre teba znamená domov? Miesto, kde si môžem povedať, čo chcem, kde sa nehambím, kde sa riešia veci iba tam na tom mieste, nikde inde.